Som rád, že teda bolo dôstojné a slávnostné a zároveň bolo aj pracovné a už bolo aj teda konštruktívne, aj keď nie všetko bolo úplne v poriadku, ale presne takto si predstavujem rokovanie zastupiteľstva. Takže ja som veľmi spokojný a som rád, že sme sa veľmi skoro po voľbách stretli, ustanovili a môžeme pracovať pre občanov, lebo myslím si, že občania od nás očakávajú prácu. Čo sa týka tých zastupiteľov, sú to naozaj ľudia, ktorí si svoj mandát vybojovali vlastnou prácou, vlastnou kampaňou, vlastným životným príbehom, takže čas ukáže samozrejme, do akej miery budeme spolupracovať, ale zatiaľ to vyzerá veľmi, veľmi fajn. To, čo som povedal v tom svojom príhovore, ľudia nám jednoznačne odkázali, že chcú spoluprácu, nechcú žiadnu zlomyselnosť, žiadne konflikty, takže z tohto pohľadu budeme robiť všetko preto, aby ľudia vnímali len to, že sa pre nich schváľujú dobré veci a neboli otravovaní politikou a politikárčením, lebo myslím si, že Národná rada Slovenskej republiky a naši poslanci ich zaťažujú politikou a politikárčením až, takže my sa k nim pridávať nebudeme. Dnes vymenujem do funkcie viceprimátora mesta pána poslanca Forgáča, ktorý bude ako viceprimátor zodpovedať za stavebný úrad a útvar majetku mesta. A samozrejme človek, ktorý bude komunikovať aj s mestským zastupiteľstvom. Pán Forgáč bude jediným viceprimátorom, takže mesto Trenčín bude mať jedného viceprimátora, aj napriek tomu, že by sme mohli mať dvoch, ale myslím si, že to nie je dobré ani potrebné, takže budeme mať jedného viceprimátora, pána Forgáča. Z akých dôvodov, čo hovoríte na to, že pán primátor si vás vybral za viceprimátora? Ja som poctený a ja sa teším na spoluprácu a na to, že som presvedčený o tom, že mesto bude s takýmto zastupiteľstvom a s takýmto primátorom napredovať a bude sa rozvíjať.